vyzerá náš druhý deň na Islande, kedy hodnotíme Golden Circle, či stojí vôbec za návštevu. Golden Circle je v preklade Zlatý okruh a odporúča sa, ak máte na Island len jeden deň. My ich máme 7 a keďže ho máme po ceste, tak ním začíname náš druhý deň. Prvou zastávkou je Národný park, kde sa môžete prechádzať medzi americkou a európskou tektonickou doskou a na konci je vodopád Oxarafos. Dávame 8 z 10. Gejzír Strokurs strieka vodu každých 5 až 10 minút, no a celé okolie je celkom pekné. Za to, že chrstol vodu na týchto ľudí a nie na nás, mu dávame 7 z 10. Vodopád Gulfos je taký highlight Zlatého okruhu a dávame mu 9 z 10 aj vďaka tomu, že z neho v 20. storočí nespravili vodnú elektráreň a v dobrom počasí vám vyčaruje dúmu. Poslednou zastávkou je 6,5 tisíc rokov starý sopečný kráter Kerry. Tomu dávame 6 z 10 za kontrast. Golden Circle nás moc neuhúril a tak pokračujeme na juh do mesta Vík. No po ceste ešte zastavujeme pri tomto vodopáde, ktorému dávame 10 z 10. Nezabudni nás sledovať pre deň 3 a video si ulož pre inšpiráciu.